Pán poslanec Kaník. Pán poslanec Kaliňák, keď som vás počúval, už som čakal, kedy sa zjaví svetožiara nad vašou hlavou. Vy ste tu vystupovali z pozície takého perfektného človeka, ktorý naozaj môže hovoriť o tom, ako my všetko zle robíme, ako vy ste úžasne všetko robili. Ale to by naozaj ľudia nemohli mať pamäť, pretože toto sú všetko slova, ale máme tu skutky. Máme tu skutky, vy ste tu 4 roky pôsobili a až vám pamäť vynecháva, tak pre všetkým pripomína, stačí si otvoriť stránku ukradli.sk a dáme to pekne napočítané, o koľko a ako ste pripravili Slovensko. Takže aj keď váš divadelný prejav je skutočne perfektný, v tom exponenti Smeru sú úžasní a za chvíľu príde zlatý klinec tohto dnešného programu, ale jednoducho klamstvo zostane klamstvom a skutky ukážu. Ja som presvedčený, že keď sa tu za 4 roky stretneme, alebo za 3, tak budeme hovoriť o skutkoch a o tom, čo je so slovenskými diaľnicami, ako sa stávali, ako sa mohli stávať a ako sa mali stávať. A ešte ma zaujalo tá vaše pohoršenie nad vulgarizmami, ktoré tu zazneli. Tak vám len chcem pripomenúť, kto s tým začal. Smer bol ten, ktorý sa v tom vyžíval. Mňa ste tu 3-krát odvolávali, a ja som si to veľmi dobre zažil na vlastnej koži, ako ste sa pretekali v arogancii, vulgarizmoch, zhadzovaní, osočovaní a znevažovaní politického oponenta a ako ste sa vytešovali, keď to média prehrávali. Vy ste toho džina z fľaše vypustili a tak sa nečudujte, že mnohí to berú už na hrubé vrece, len hrubá záplata a tak sa k vám aj správajú. Ja sa teraz budem tešiť na to, čo vy ste boli taký predskokan. Teraz príde ten zlatý klinec, na ktorý sa tešíte a hlasom podobným Ficovi na zrejme tým najlepším, čo Smer môže poskytnúť, oblaží a zabaví. Ďakujem.